Rojdi sam povedala, krčove žlijeće, kruči sa mi hlava, ako bi ma niječo vodilo sem a tam. Kam? Doktor, vy chrapete? Nie. Pani Petrovská, ako sa dnes máme? Tu doktor Bišiak mi vôbec nevenuje pozornosť. No, ale... Práve, že sa venujem úplne naplno, prepáčte, som len trošku unavený, takže predpíšeme lieky na srdiečko, áno? Nie! Lucia. Hlava, uši, hemoroidy. Choď od toho, Mišiak, ja to vybavím. Ešte, že sú tu tí mladí. Áno. Tí mladí všetko zariadia, áno, na totálku, celý svet. Hej. Takže to máme kaptopriol, urapidil do zálohy a polikrezulén v čípkoch. A všetko to máte na kartičke poistenca. Ďakujem, doktor Sunčík. A vy už choďte do starého železa. Doktor Mišiak, ak nevládzete. Ja do starého železa? Keby ste vedeli. Dovidenia. Dovidenia. Branislav. Jo. Ona nevie, čo je vo veci. Trikrát v noci. Zinge. Trikrát. No tak to sa nečudujem, že ste mŕtvi.